Dobre, dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne, že ste mohli vidieť naživo našich predchádzajúcich predrečníkov a hlavne tie herecké výkony nášho najväčšieho a najlepšieho slovenského herca Roberta D. Fica. Ja sa chcem poďakovať poslancom Národnej rady, ktorí neprišli na túto schôdzu, a to menovite pánovi Krajniakovi a pánovi Holému zo Smerodina, taktiež pánovi Linhartovi a pánovi Šutaj Eštokovi zo Hlasu. A najmä sa chcem poďakovať pani poslankyni Váľovej zo Smeru, ktorí neprišli na túto schôdzu a aj vďaka ním táto schôdza nebola otvorená. Myslím si, že je to správne, pretože Robert Fico opäť vyťahol tie svoje staré osvedčené evergreeny a tie svoje staré blúdy 10 dní pred voľbami a myslí si, že ešte získa nejaké percentá, že osloví nejakých ľudí. Ale každý jeden rozumný človek na Slovensku vidí, že či téma migrácie alebo témy, ktoré on sa snaží vyobraziť v rámci polície, ktorá ide proti nemu a je nespravodlivá, sú tam nejaké príbehy. A už nehovorím o tom, že stále vyťahovaný útok na pani prezidentku svedčil len o jednom. Robertovi Ficovi o 10 dní ide o jeho holú existenciu. Na Slovensku o 10 dní sa rozhodne, či tu bude spravodlivosť, či tu bude naďalej pokračovať demokracia a či tu bude polícia konať čestne a podľa toho, kto je vinný a nebude pozerať na politické trička, ale bude konať spravodlivo, alebo sa tu vrátia staré časy, ktoré tu zavedol Robert Fico s jeho nominantami, ktorí sa postupne priznávajú a rozplietajú tú sieť mafie, ktorú tu vybudovali ľudia okolo Roberta Fica. Preto je dnes každému jasné, že táto schôdza by nevyriešila nič. Táto schôdza by bola len ďalším divadlom, kde by mohol najlepší slovenský herec Robert Fico zahrať svoju rolu 10 dní pred voľbami. Moji kolegovia sa povenujú detailnejšie veciam ohľadom migrácie, kedy herec Robert Fico rozpráva niečo iné v roku 2015 a niečo iné rozpráva teraz, kedy mu to samozrejme vyhovuje, hovorí úplne opak toho, čo hovoril, či bol v opozícii alebo v minulosti. Takže moji kolegovia sa povenujú bližšie týmto jeho výrokom a ja môžem povedať len jednu vec, že všetci ľudia na Slovensku, ktorí nechcú, aby sa tu vrátili staré časy, kedy tu rozhodovali kabelky o tom, aké budú rozsudky, ktorí nechcú vrátiť časy, kde novinár, keď písal svoju pravdu, hovorím konkrétne o Janovi Kuciakovi a jeho snúbenici, tak museli za to zomrieť. Len preto, že odhaľovali kauzy skorumpovanej mafie, ktorá sa tu rozrástla počas vlád Roberta Fica a Petra Pellegriniho. Nenechajme si naskočiť na túto trápnu hru Roberta Fica a poďme všetci voliť. Voľte demokratické strany, voľte ľudí, ktorých poznáte, či už z regiónov, alebo ich poznáte nejakým spôsobom sprostredkovania, ale nedovolte návrat týchto starých časov. Robert Fico tú možnosť, ako riešiť migráciu, mal. Samozrejme, že ju nedovolil, aby sa schôdza otvorila, aby sa o tom hlasovalo. Jemu ide len o jedno, aby zase prekrýval svoje kauzy a odhalenia, s ktorými prichádzajú policajti, s ktorými prichádzajú ich vlastní nominanti, aby ich prekrýval migráciou, útokmi na políciu a, ako som spomínal, útokmi na pani prezidentku. Takže všetkých vás chcem pozbudiť. 10 dní do volieb, nedajme sa zastrašiť, poďme voliť slušnosť, poďme voliť demokraciu a nedovoľme, aby sa mafia vrátila naspäť k moci. Nech sa páči, moji kolegovia, Marek Ševčík. Ďakujem pekne za slovo. Vážená verejnosť, milí novinári, my sme tu stáli na tlačovej besede Roberta Fica pred chvíľočkou a zdalo sa, že už aj novinári si povedali, že toho vagabunda sa už nemá zmysel ani pýtať, pretože ste mu nedali ani jednu otázku na tie jeho blúdy. Ale ja by som chcel poukázať na to jeho pokrytectvo, pretože nie tak dávno iniciovala vláda schôdzu k tomu, aby sa zrušilo vydávanie tlačiva potvrdenia, alebo aby sa zrušila povinnosť vydávania takéhoto tlačiva. A to sme nehovorili my, že to pomôže, ale hovoril to napríklad verejne viceprezident policajného zboru Damian Imre, ktorý vtedy pred tou schôdzou vyzýval poslancov Národnej rady, aby pomohli takto polícii aspoň o kúsok riešiť tie problémy, ktoré s migráciou sú spojené. Jeden poslanec v Národnej rade mi vtedy povedal,
Pozrite sa na to, pán poslanec, ako to bolo v Čechách. Keď sa uzatvárali hranice, ja som na česko-slovenskom pohraničí, tam žijem, a keď sa uzatvorili hranice, tak sa uzatvárali kvôli niekoľkým tisíckam utečencov a Česi to uzatvárali vtedy preto, že sa blížili voľby. U nás sa teraz blížia voľby a túto tému zneužívajú niektorí politici, hlavne Robert Fico. Česi neuzatvárajú teraz hranice, aj keď je tu utečencov viac. Ale chce uzatvárať hranice, lebo sa mu blížia voľby Robert Fico. Rozoberme si však aspoň krátko, čo spôsobí uzavretie hraníc. My máme Schengen, máme chrániť vonkajšie hranice a v tomto prípade hlavne maďarsko-srbskú hranicu. Keď uzavrieme hranicu s Maďarskom tak, ako to chce Fico, tak čo sa udeje? Ako budú tí policajti, ako budú tie hliadky kontrolovať ľudí na hraniciach? Podľa farby pleti? No nie. Budú musieť každé jedno auto zastaviť, skontrolovať a ďalej pustiť. Čo to spôsobí? Tak našim občanom, pendlerom, to spôsobí také problémy, ako sme mali, boli svedkami na česko-slovenskej hranici, keď to zavrela česká strana. Tí, ktorí tam jazdili do práce a naspäť, mali niekoľkokilometrové kolóny, mali hodinové, niekoľkohodinové prestoje, kým sa dostali do práce alebo z nej. Myslíte si, že Robert Fico dbá na to? Nie. Zneužíva utečeneckú krízu a je mu úplne jedno, že tým najviac poškodí našim občanom. Nedajte sa prosím oklamať. Robert Fico, ja verím, že ani zajtra sa nezaprezentuje dostatočný počet poslancov Národnej rady a že nebudeme Robertovi Ficovi skákať na lep. Toto je čistý populista, čistý demagóg, ktorý mal pred pár dňami možnosť vyhovieť polícii, riešiť túto krízu a otočil sa k polícii chrbtom. A teraz hovorí, že on to chce riešiť uzavretím hraníc. Je to totálny blúd. A keď pán Sulík hovorí, že to podporuje posilnenie tých hraníc, tak pán Sulík, chcem vám odkázať, že v rámci Európskej únie cestujeme a sme veľmi radi za túto výmoženosť, bez kontrol, len na občiansky preukaz. Vy dokonca si cestujete do Dubaja v pohode, kedy chcete, kedy sa vám zachce. A vy chcete toto obmedziť? Chcete kilometrové rady na hraniciach pre našich ľudí? Lebo tých niekoľko tisíc migrantov, keď prejde žiletkový plot, dvojitý plot medzi srbsko-maďarskou hranicou, tak nebudú mať problém, tak ako sme to videli na česko-slovenskej hranici, pchať sa aj cez zelenú hranicu. Najväčší problém pán Fico, pán Sulík a vám podobný chcete spôsobiť našim občanom. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem. Ja som sa včera pripravoval na dnešnú schôdzu. Pozeral som si staré záznamy z rokovania Národnej rady a odporúčam vám všetkým, mali by ste si ich pozrieť. Tu vidím človeka Roberta Fica z 2015. a teraz Roberta Fica z 2023. Hráči počítačových hier by povedali, že to je Transformers. Jednoducho totálna zmena o 180 stupňov. Nečakal som, že budeme mať tlačovú konferenciu, tak len takto narýchlo vám pustím. Veľmi jasne chcem povedať, čo povedal. Že je našou povinnosťou všetkých, ako tu sedíme v parlamente, robiť všetko preto, aby takí ľudia, ako sú neonacisti, extrémisti, nemali možnosť vytĺkať politický kapitál z takých tém, ako je migrácia. Toto povedal v 2015. Aby sa tak dôležitá téma ako migrácia politicky nezneužívala, aby sa z toho nevytlkal politický kapitál. To bolo v 2015, keď vládol. Ten záznam je dostupný na Národnej rade, dáme vám to k dispozícii, však každý si to vie dohľadať. To je 5 hodín proste úplne férová debata. On požiadal opozíciu, aby z toho naozaj, že všetci, jak sme tu, aby sme ťahali za jeden koniec, a vtedy bola naozaj uvedomelá opozícia a aj hlasovala za to uznesenie. Vtedy ste videli, že Robert Fico
je premiér a Robert Kaliňák je minister vnútra. A že oni majú zodpovednosť za tú migračnú krízu. A oni vedeli, že tie toky sú tam, že oni to nevedia zastaviť. A oni si to uvedomovali. Žiadali opozíciu, nech z toho nevytlka politické body. Ako sa postavila k tomu opozícia? To vidieť aj na prijatom uznesení, ktoré bolo. Naozaj, aj záznam, keď si pozriete, to bola distingovaná debata. Nie jak teraz, hovorím, prerod o 180 stupňov. A vtedy bol predkladateľ predseda výboru zahraničného, pán Blaha, prečítal to uznesenie, zdôrazňuje potrebu solidarity s členskými štátmi EÚ, zároveň potrebu zodpovednosti za príjmanie opatrení na ochranu spoločných vonkajších hraníc Európskej únie. Solidarita. Vidíte, hovorilo o solidarite. Teraz všetko zavrieť na 180 dní každého migranta a vyhostiť. Aj keď je tam prekážka administratívneho vyhostenia. Deklaruje, že trvá na dobrovoľnosti príspevkov jednotlivých členských krajín. To aj my. Aj ten bod C. Aj vláda konala po tie roky, jak tu bola táto vláda. Presne takisto. Odmieta zavedenie povinných kvót. To odmietame aj my. Minister koľko razy bol v európskych štruktúrach a to isté deklaroval. Za to isté sa postavil. Pripomína dôležitosť zohľadnenia a dôležitého využívania existujúcich mechanizmov na riadne zabezpečenie ochrany vonkajších hraníc EÚ. Vonkajšej. Lebo vtedy vládli a vedeli, že čo hovorí Schengenský kódex. O ochrane vonkajších hraníc. Počiarkuje potrebu posilnenia politiky návratov a readmisií s cieľom odradiť nelegálnych migrantov. Deto, to isté. Proste tá kontinuita, čo štát robí, hoci aká je tu politická moc, tak je tu taká istá. A pán Fico vtedy, ako premiér, vyzýval, aby sa z toho nevytlkal politický kapitál. A kto teraz vytlka z toho politický kapitál? A zvlášť, keď je pár dní pred voľbami. A zároveň vyzýva inštitúcie Európskej únie na komplexné systémové a udržateľné riešenia s dôrazom na elimináciu príčin migračných tokov, spolupráci s krajinami pôvodu a tak ďalej a tak ďalej. To isté. Minister Mikulec koľko mal tlačových konferencií? Presne o tomto istom hovoril, keď došiel z tej disky. Z tých európskych. A hlasovanie podľa klubov, keď si pozriete, prítomných 128 hlasujúcich, 126 za, hlasovalo 125. Takže takto sa k tomu stavala opozícia. Nie ako teraz táto terajšia opozícia. Ale my vám dáme k dispozícii aj ten záznam, však je dohľadateľný na stránke Národnej rady. Tam pán Fico, keď bol premiér, tam perlil, tam normálne hovoril, však tedy tam bol ten pochod neonacistov a tuším, polícia tam zasiahla a pán Fico tam tedy hovoril, že je tu dôležitá konferencia Globsec. Teraz Globsec, to sú, neviem, aké reči používa Šorešovi ľudia, alebo neviem čo. A jednoducho to je prerod za tých 8 rokov. To je jedna vec. A ešte, čo sa týka kompetencie, to je skôr otázka na právnikov. Máme tu vládu, ktorá nezískala dôveru. Je pravda, že Národná rada kontroluje vládu. Ale keď je vláda v demisii, tak sú niektoré ustanovenia, že bez súhlasu prezidentky nemôže rozhodnúť. Teda my by sme zaviazali vládu, ale vláda by ešte musela mať súhlas prezidentky. Takže bolo by záväzné takéto uznesenie, ktoré by sa nesprijalo, alebo nie. To je skôr otázka na ústavných právnikov. Ďakujem veľmi pekne mojim kolegom, že priamo v priamom prenose usvedčili Roberta Fica z toho, že keď je vo vláde, hovorí úplne niečo iné, keď je v opozícii, úplne niečo iné. Čiže krásne sa ukázalo a my vám samozrejme, že to video dáme k dispozícii, kde ten Robert Fico už nie je nepopísaný list. Roberta Fica už všetci poznajú. A ja si tiež hovorím, že keby som nebol v tej politike teraz, možno tých 3,5 roka, ja by som mu možno aj tomu Ficovi to uveril, keby som bol len obyčajný divák a pozeral sa na to spoza televíznej obrazovky. Ale my už tú skúsenosť s Robertom Ficom máme a tu je krásne vidieť na tom, ako Robert Fico svojimi hereckými výkonmi sa snaží oblbnúť ľudí na Slovensku. Snaží sa ich oklamať, snaží sa hovoriť úplne niečo iné v opozícii a úplne niečo iné hovorí, keď je vo vláde. Vtedy by bol najradšej, aby všetko bolo v kľude, aby nikto to nezneužíval, aby bol pokoj, aby bol kľud. Samozrejme, že keď je v opozícii, tak hovorí o chaose, o cirkuse, o migrácii, o útokoch polície na ich ľudí, o útokoch na pani prezidentku. Toto je Robert Fico.
falošný človek, ktorý len zneužíva nevedomosť ľudí. Len zneužíva to, že tí ľudia si to nevedia dohľadať. Že možno nemajú toľko času, aby si to pozreli tie videá, čo hovoril v roku 2015. Ale my za naše hnutie Olano môžem povedať, že do posledného dňa budeme bojovať proti takýmto ľuďom, ako je Robert Fico, a budeme bojovať, aby sa tu nevrátili ich staré časy. Lebo keď Robert Fico by sa naspäť dostal do vlády, zase by otočilo 180 stupňov, ale sme presvedčení o tom, že by už nedovolil, aby sa tu zvolila demokraticky iná vláda. My si myslíme, že Robert Fico by zo Slovenska urobil štát, ako je Maďarsko, zorbanizoval by ho a nastavil by pravidla tak, že ďalších 20-30 rokov by tu už neboli riadne demokratické voľby. Preto máme teraz jedinečnú možnosť o 10 dní 30. septembra ísť zvoliť a nedovoliť návrat skorumpovaných politikov, oligarchov a mafiánov, ktorí tu vyrástli za éry Roberta Fica. Ďakujem veľmi pekne, ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Môžem krátko, nezachytila som to. Robert Fico avizoval, že chcú podať obžalobu dokonca na prezidentku Čaputovú za to, že sa vraj chcela stretnúť s Marošom Žilinkom, keď chcela od neho odpovede k využívaniu 363, vraj tak chcela zasahovať do Žilinkových kompetencií. Robert Fico bude do volieb sa snažiť vytvoriť rôzne príbehy. Bude útočiť na prezidentku, bude sa hádzať o zem, bude chodiť na hranice, točiť si videa o tom, ako on keď bude potrebovať, on si aj naženie kompars, aby chodili cez hranice možno v deň volieb ľudia, o ktorých bude hovoriť, že sú migranti. Robert Fico je schopný urobiť všetko preto, aby si zachránil vlastný zadok. Čiže on bude prskať, on sa bude hádzať o zem, on bude proste robiť len to, aby čo najviac ľudí zmiatol, čo najviac ľudí zastrašil, pretože vie, že ten strach na ľudí funguje. Ja si osobne myslím, že Robert Fico je neskutočný herec a ja sa čudujem slovenskej verejnosti, že toto mu po týchto rokoch ešte žerú. Však je to Robert Fico, ktorý hovoril, že on už v politike 2014 nebude. Je to Robert Fico, ktorý hovoril, že diaľnica do Košic bude v roku 2010. Je to Robert Fico, ktorý sľuboval desiatky rokov na billboardoch 13. dôchodky a potom splašený rýchlo pred voľbami schvaľovali 3 alebo 2 dní pred voľbami 13. dôchodky. Čiže ľudia na Slovensku už musia prečítať tohto skorumpovaného politika, ktorý jedno hovorí, keď je v opozícii a úplný opak hovorí niečo, keď je vo vláde. My to musíme pripomínať, musíme byť dôrazní a nesmieme sa nechať zastrašiť Robertom Ficom. Preto ja vyzývam ešte raz všetkých slušných a čestných ľudí na Slovensku, aby to nenechali 30. septembra tak, aby prišli voliť a prišli voliť demokraciu a slušnosť. Aby prišli voliť spravodlivosť pre všetkých. Nielen pre pár vybraných ľudí, ktorí sú okolo Roberta Fica. Robertovi Ficovi ide o jeho vlastné prežitie a on zahraje akúkoľvek scénu, ako si predstavíte. On proste bude skákať aj 3 metre od zeme, po povalu, len aby dosiahol svoj výsledok. Čiže toto ja vnímam ako ďalší jeho úskok a trápne úskoky a trápne divadla, ktoré tu stvára tento človek. Takže ja už veľakrát si hovorím, že to je neuveriteľné, čo si ten človek vymyslí, s čím príde pred kamery, ale vidíme, že zjavne ešte je skupina obyvateľov na Slovensku, ktorí v minulosti verili Mečiarovi, teraz veria jemu a zjavne na tých ľudí to ešte stále funguje, ale my sme tu práve od toho, aj vy, novinári, všetci slušní ľudia a čestní, ktorí vidíte, čo sa tu deje, sme tu preto, aby sme vyzývali čo najviac ľudí, aby prišlo voliť. To je naša úloha a nesmieme dovoliť, aby sa tá mafia a to zlo vrátilo naspäť k moci. Ja možno ale skúšať, ja som chcela, že či to mi vidíte problém, ak prezidentka sa chcela, ako hodné vyšetkami, či to s generálnym prokurátorom. Ja nevidím problém, aby sa v slušnej spoločnosti stretávali najvyšší predstavitelia. Nevidím v tom žiaden problém, aby sa normálne stretli, porozprávali, veď nebudú sa stretávať niekde potajomky, ale môžu sa oficiálne stretnúť. Myslím si, že to nie je nič neštandardné. Opakujem ešte raz, Fico si bude snažiť vymyslieť čokoľvek, aby nejakým spôsobom zaujal, aby vystrašil ľudí, aby zastrašoval ľudí na Slovensku. A toto je jeho modus operandi, ktorý používa už neviem, 20 či 30 rokov je ten človek v politike. Je to niečo neuveriteľné. Ja verím, že 39. pošleme na smetisko politických dejín. Páči sa. Zajtra sa vidíme o 9.